Podorovci, alebo Gášparovci, alebo jak to nazveš, Pánovci, alebo akokoľvek to nazveš. A on to vedel. On to vedel v tom čase. Jasné, že to vedel. Tak to vedel Ručácky v tom čase. Vypravda, že kto hodina. Kokos by som mu pichol tú vidličku do čela. Ale pozri, to máš tak, jak, ja som ti hovoril ten Petr. A ja samozrejme som vedel, že to není najčestnejší človek, proste, ktorého som stretol, ale proste musí s ním komunikovať. Takisto musíš s ním niečo proste... Jasné, netreba si hovoriť nepriateľa. Vieš, tak ako ti to hovorí, potom bude zákon a zmení sa, vieš, že proste, a to ti aj jebe proste. No to je už dávno nepriateľ. Ja viem, že je náš Havelov prvý. Nie je vyrábať nepriateľa, vieš to. Ale dneska proste, ešte raz, tak ako to povedal, aj Dorot vám povedal, dneska není čas riešiť priateľstva, nepriateľstva, dneska proste ide o to fakt nejakým spôsobom sa zabeštelovať a pozri, dneska fakt ide... Ťahať ho z basy a potom sa to rieši. A on dneska vie, preto som mu ja povedal, Peleho robiť nebudú. Vieš, ja ti budem jedno. Preto som povedal, Peleho robiť nebudú, aby si on vedel, že on to vie. Len to chcel mať utvrdené, Peleho vôbec robiť nebudú. Ináč kokot buzeranský, keď V prvom momente, keď sa situácia vyvinie tak, že on je safe, jebe na nás. Ale ja viem, ale pozri, v prvom momente, keď vidím, že on není už nikdy safe. No, v tejto To situácii... safe není, to som mu povedal, že čo mu otec odkazuje. Ale ešte raz, proste safe není a proste to otec jednak robí serióznu, aj znova serióznu hajobu a jednak oni samozrejme majú množstvo informácií a tak ďalej, proste pre obidva tábory, bo oni niekde vidí, že oni vedia komunikovať. On vie čo Kolárovci, on vie čo Olanovci, Som si každý. a oni vedia, že proste tvoj otec aj Noro znamená nestabilitu už toho krehkého, nazvem to prímeria.